Takže dobrý deň, prajem. Vítam vás u Vianočného špeciálu. Dneska je 25. decembra. Preto som si pre vás na Minecrafte pripravil vianočný stromček a Santu. Takže môžete si všimnúť, že je to nádhera. Teraz spravíme jednu zaujímavú vec. Takže nespravíme. Wow, to je výbuch, wow. Teda vítam vás od svojho druhého pokusu, kedy ideme zapáliť Santa Clausa. Môžeme sa do toho rovno pustiť. A za chvíľu vybuchne. A je to tam. Koko. Dostal na piču, jedného kokota menej, vidíte? Máme tu kráter jak písia. Takže, ďakujem vám za pozornosť. Lajkujte, odoberajte.